Každý futbalista chcel byť aspoň raz brankárom. No dneska ideme súťažiť, že kto z nás je lepší brankár. Ideme 3 challenge, kto vyhrá viac vyhral. Tak ideme na to. V každej challenge máme 10 pokusov. Prvá challenge penalty. Tik-tak-cuk, tik-tak-cuk. Ja rozhodujem, že Ičky prežeme. Predtým, ako pôjde ešte on do bránky, máme tu prekvapenie. Aha, kto prišiel ku nám. Aha, kto prišiel. Tretieho konca sveta prišiel. Dneska tu prišiel nám zberať lopty. Taký pekový Alisson zase prišiel. 1. 9. Pekne. 300. Ja fakt využívam tú výhodu, že mini Martin Dubravka. Idem zabiť ten daň. Aspoň dáš Bože. Dobre, nevydala strela. Nie, teraz nie. Ideme to uzavrieť jednoduchým výsledkom, takže teraz pasneš. Dobre. Dobre, aspoň dáš do som. Aspoň panenky vie chytať, no, ale k týchke nevôbec. Neviem teraz, či som dal 6 alebo 7 góly potom v 3. programe, počítaš. Hej, Takže zatiaľ dajme tomu, že mám 7. hej, Dajme tomu, že mám 7. Každý rád na mne. Teraz prepínam moc na Alisson Becker. Mohol by mi tam výsť ten výkel, ale nevyšlo to. To bolo na ten jeden gól a všetko išlo. Jedno bolo dobre, ale jedno išlo na ňo. Ja neviem, čo ja robím. Ježiš, ten jeden gól by tam padol. Zase na ňo. Pička 3. Z 5 strel som dal 2 góly. Že teraz musím dať. Teraz keď nedám, tak som prehral. Dobre. Tak ešte to dám. Tak, on podľa mňa... Slovo to tak čuchlo sa, nebolo to počuť asi. Ale čuchlo sa nohy a ono to odletelo poniže preč. Wow. Nie. Prvá challenge je za nami. Ideme na starú známu brankárskú crossbar challenge. S rukami z penaltového bodu hodiť a trafiť brvno. Kto prvý ho trafí, tak je. Dobre, idem prvý, teraz vidím. Dobre. To strašný. To tak kalibrovať, že dnes. To som Tyčka. tyčka, ale vieš to brvno je ale tyčku. Tady vysoko, strašne. Musím troška nižšie to dávať. Ja skúsim to dať. Tak to nič. Fú, tesná bola. To bolo čuchnutie. Bola tesná, nebola tam čuchta. Bola tam čuchta, to znamená. Vyhrá on, vyhral challenge, vyhrám ja. Hej. Pokračujeme ďalej, ideme. Tik-tak-tuk. Poď. Yes! A napíšte dole do komentára, či tam fakt bola tá čuchta, lebo ja som mu tam počula, ale neviem. Takže to je remiza 1-1, ideme na poslednú challenge. A to je kráľovná brankárskych challenge. Blind Goalkeeper Challenge. Tak. Lopta pomaly po zemi, nemôže ísť bomba, hej, po zemi. Hej, iba Taká pomaly. ísť. A brankár bude vlastne slepý A bude musieť to chytiť. a bude musieť to... Tik-tak-tuk. Dobre, ja rozhodujem. On vyhrá. Ja som raz vyhral, ale... Ja chcem ísť prvý do bránky, ja si... Uši si odkryjem, že by som počul dačo. On sa tam neskôr rútil. Kde? Čo ti zo? Není. On podľa mňa cez to vidí. Ja cez to nevidím. Vôbec. Nechytil by si to tak. Tak pozrite sa tu, ja vám ukážem, že cez to nič nevidno. Hej, že cez to nič nevidno. Vôbec. Dobre, gól. Ďalší gól.
Dobre, šlo to do druhej strany, Antarči úplne inde. Môžeš? Dobre, ďalší gól. Čo? To už bola? Hej. Dobre, 3 z 10 som chytil, čo je. Teraz využijeme výhodu, že nič nevidím. A ja vidím. to môžeš? Bože! Som hlúpy, ja som netrafil bránku. To bola silná. Dobre, on išiel úplne do... Pekne. Tak sa to robí. On išiel úplne do druhej strany, kde mali. Ešte 2 góly a je tu doma. Fú, tesnotka. Je to 3-3. Rýchla smrť. Kto dá prvý gól, vyhral. Ten druhý sa ešte potom môže zachrániť. Ideme na to. Dobre, idem. Dobre, dal som gól. Koksu. Tesnotka. Yes! Dobre. To je časný. Bože! Tak už viete, kto je lepší brankár. Podľa mňa to asi na dneska stačí. Tak do najbližšieho videa. Tak majte sa krásne a píšte básne. Tak čau!